No dobré, a ak by si šiel, tak by si sa vrátil do 11. Dobre? No tak maminka moja zlatá, snad nechceš pustit nášho krásného kučeravého syna o 11, aby sa flákal uprostred noci po meste. Tak ale... Tak tam bude celá partia. Tak to asi nebudeme partia, keď jediný odídem v polke koncertu. A prečo má tá kapela koncert tak neskoro v noci? Veď to je na nej super, veď robí všelijaké halúzne veci. Aha. No tak čo mám povedať kamošom, za chvíľu po mňa prídu. Tak ak potom tak veľmi túžiš, no tak. Yes. Ak tam budú všetci tvoji kamaráti, tak... Dobre, tak pekný večer. Počkej, počkej, ja otvorím. Ostaň tu. Dobrý deň, čo si prajete? Čau, ty si mamina? Ja som Šupa, došiel som po Olivera, ideme na koncert. Pre Olivera? Ale tu žiaden Oliver nebýva. Museli ste si pomýliť dom. My nemáme deti.